Vitaj v esencii tvojej duše a priestore svetla. Láska vo mne zdraví lásku v tebe. Viem, že som o bráne zatmení povedala už mnoho, ale z jej sily a odkazov ma tak svrvia prsty, že som teraz sadla k počítaču a ešte pár slov k nej musela napísať, a tak vznikla táto astrorýchlovka o čiastočnom zatmení slnka 21. septembra. Moje meno je Sofia a patrí medzi ľudí, ktorým nebol celkom odstrihnutý prístup k jemnohmotným rovinám vedomia. Na prvom stupni základnej školy som sa pýtala detí, v akom znamení sa narodili a či vedia, čo to pre ne znamená. Na druhom stupni som vedela kamarátkam povedať, čo sa stane, keď urobia nejakú vec. Na Gimply som robila sočku o snoch so spracovaním kompletných hercových frekvencií, v ktorých sa náš mozog pri bdelom stave, relaxácii a fázach spánku nachádza. Za socializmu nebolo jednoduché získať knižné podklady na takúto prácu, ale nakoniec vzniklo z časti kontroverzné dielko, pred ktorým si dali dole okuliare viacerí profesori. V 16 rokoch som písala o nevedomí a vedomí. Blížime sa pomaly ku koncu tejto špirály zatmení. Dnes popoludní sa mesiac presunie do Panny a pripravuje sa na 4. a posledné zatmenie roka na 29. stupni Panny. O tomto stupni a jeho význame si povieme viac na webinári v nedeľu, v ktorom uzavrieme bránu zatmení a prejdeme jesenou rovnodennosťou. Prosím, pozri na link pod videom. Pod pojmom koniec myslím koniec zatmení, ale procesy, ktoré boli cez bránu zatmení iniciované, sa ešte len začínajú. Energia zo zatmenia trvá 6 mesiacov. Zatmenia a s ním súvisiace novy a splny majú vždy karmický nádych. Okrem toho musím povedať, že 2 novy v tom istom znamení sú veľmi zriedkavé. Ak sa vyskytujú sa zvyčajne iba 1-krát ročne. Čiastočné zatmenie slnka 21. septembra označuje koniec trilógie Panna Ryby. Začalo sa to ako nov 23. augusta na 0. stupni Panny, čiže začiatok. Pokračovalo krátkou zastávkou 7. septembra v podobe zatmenia mesiaca na 15. stupni Rýb a korunovaným záverom je toto čiastočné zatmenie slnka na 29. stupni v Panne, čiže ukončenie. Začiatok a koniec, veľmi blízko seba. Je to ako zrkadlo odrážajúce priebeh života. Tu hrajú hlavnú úlohu duša a telo. Ak je z nášho pohľadu duša chorá, teda nenaplnená, teda človek ide proti plánu duše a je mimo jej úloh, skôr či neskôr ochorie aj telo. Všetky emócie sú uložené na bunkovej úrovni, to sa nedá ovplyvniť pozitívnym myslením a nedá sa to len tak vypnúť. Každé odmietnutie, každé sklamanie, každé emocionálne zranenie je zvečnené v tvojich bunkách. Preto je veľmi dôležité následné spracovanie tohto uloženého balastu. Samozrejme, kľudne to môžeš odsúvať ako kvopku hnoja do rohu záhrady. Raz sa to zosype a presype aj kvety či mrkvu. Mnohí sa zameriavajú iba na fyzickú alebo mentálnu úroveň, to však nestačí. Liečba musí byť celková. V stredu sme boli na prednáške Jana Raka, ktorému doslov hral Svetlán, a Jan Rak mi pripomenul dôležitú vec, a to, že žiadna hmota neexistuje. V prázdnote vznikne častica len vtedy, keď je na ňu zameraná pozornosť. Predsa to poznáš. Na čo zameriavaš pozornosť, to rastie. Keď máš jeden malý problém a stále sa v ňom hrabeš, neustále ho nabaľuješ svojimi negatívnymi pocitmi
a myšlienkami, čo sa stane. Z tohto malého, povedzme 1-gramového problému je zrazu tona ďalších problémov, s ktorými si už skutočne nevieš dať rady. A toto je presne to. Vedomie zameria pozornosť a vznikne hmota, môžeme to nazvať hmotný problém. Ale keďže hmota neexistuje a my sa pohybujeme v iluzórnej realite, nie je možné dospieť ku zdraviu liečením hmoty. Treba liečiť celkovú energiu, treba vyprázdniť energetické cysty a na to bola a ešte do nedeľnej noci je obrovská pomôcka a to brána zatmení. Na to, aby sme uvoľnili to, čo držíme vedome alebo nevedome, nám vesmír pripravuje takéto krásne silné dni a brány, akými máme tú česť prechádzať. Je veľmi zaujímavé skúmať, kedy sa zatmenie slnka zrodilo, pretože zatmenia majú tiež svoje vlastné cykly. Toto nadchádzajúce zatmenie v nedeľu sa zrodilo 19. júla 1917 a má Saros číslo 154. Keď spočítaš 1, 5, 4, dostaneš 10 a 1 plus 0 je znova jednotka, teda nový začiatok. Deň, kedy sa zatmenie zrodilo, poskytuje dôležité indície z pozície planét a ich tém, ktoré sa opakujú. A hľa, Saturn a Neptún boli v konjunkcii presne ako teraz. Vtedy boli v Levovi, v ohnivom znamení, teraz sú v Rybách a Baranovi. Ryby sú voda, emócie, hĺbka a Baran je opäť oheň. Jupiter bol v Rakovi. Okrem toho, Slnko a Mesiac boli na 25. stupni v Rakovi a presne na tom istom stupni, kde sa Jupiter zastaví 11.11.2025 predtým, ako prejde do svojej retrogradity. Môžeme sa tešiť na tento deň, bude to opäť jedna obrovská sila, pretože Jupiter potom bude v trigóne s Lilith a Saturnom. Počas týchto dní venuj pozornosť znameniam vesmíru a snaž sa pochopiť, čo ti chcú povedať. Panna dlho ukrýva a potom to všetko dá navonok a presne toto sa deje. Môžeme sa tešiť na zaujímavé správy, o ktorých sme ani netušili. A to aj z oblasti zdravotníctva, pretože panna súvisí so zdravím a našim telom. Náš karmický učiteľ Saturn a náš veľmi dôležitý životný profesor hovorí: trpezlivosť všetko skôr či neskôr vyjde najavo. Najdôležitejšie udalosti, ktoré sa odohrali v roku 1917 a okolo tohoto zatmenia slnka, boli ruská revolúcia, vstup Ameriky do vojny, Prvá svetová vojna 1914 až 1918. A každý z nás vidí, čo sa momentálne na Zemi deje a akú hru si chcú tzv. Vládcovia opäť zahrať. Položím básnickú otázku. Čo sme sa ako ľudstvo odvtedy, od Prvej svetovej vojny naučili? Každý nech si túto otázku zodpovie sám. Ja osobne na ňu neviem odpovedať. Život je priestor plný skúšok. Väčšinou z nich prejdeme. Sú však aj také, ktoré nás dostanú na kolená. Fyzicky, emocionálne, medziľudsky, finančne alebo celkovo. Ale všetky, skutočne všetky, majú jednu spoločnú vec. Prichádzajú do našich životov, aby nám ukázali a naučili nás niečo, aby nám pomohli dozrieť a stať sa viac uvedomelými a niekedy dokonca aj, aby nás donútili ukončiť rázne niečo a rozísť sa. Či s prácou, či s bydliskom, alebo so vzťahom. Tlak, ktorý sa v nás v určitých fázach života a určitých oblastiach stupňuje, nás núti konať. Saturn
pod ktorým som aj ja narodená, je prísnym profesorom, vlastne tým najprísnejším. Nenechá vydýchnuť, kým skúšku nepochopíš do úplných detailov, ale je kamoš, keď pochopíš, keď zmeníš. Je vľúdny, keď príjmeš zodpovednosť. Naváľa ti toho na krk a plecia toľko, že tú ťarchu ledva ustojíš, a keď kričíš, že už ďalšiu zodpovednosť nezvládneš, pridá ti. V odpore sa s ním nedohodneš. V našich životoch sú chvíle, a v tvojom určite tiež, keď to chceš celé vzdať, uniknúť, újsť, rozplynúť sa vo vzduchu. Ale so Saturnom v opozícii k tomuto zatmeniu slnka nie je vzdanie možné. Urob si zo Saturna preto svojho priateľa, spoznaj do hĺbky jeho silu, ktorú ti potom on poskytne v tvojom živote. On je ten, ktorý ti dáva silu, keď si na kolenách a nevládzeš, aj keď musím ho bonznúť, zase ťa vedie len do ďalšej skúšky. Je to veľmi múdry učiteľ života, dáva jasnosť a vedomé hranice. Získaš pod ním disciplínu, ktorú potrebuješ na to, aby si svoje projekty premenil na živú realitu. Saturn predchádza Neptúnovi a vrhá svetlo na temné miesta v tvojom živote, ako lampáš, ktorý ti v noci ukazuje cestu. Dostávame sa do bodu, odkiaľ už niet návratu. Saturn nás učí zároveň nevzdávať sa, ale rásť s každou stratou, bolesťou, kolapsom a vyrásť nad toto všetko. Nie cestou potláčania a zatláčania v sebe, ale prostredníctvom vedomého prijatia víziev, ktoré nám bránia v radosnom a ľahko prúdiacom živote. Vystúp z bubliny ilúzií, zlož si ružové okuliare a reorganizuj si život. Reset sa nazýva posvetným tlačidlom. Niekedy všetko, čo potrebujeme, je len nová cesta alebo iná perspektíva, aj keď je zrodená z bolesti. Pochopenie súvislostí je nevyhnutné a potom treba začať konať. Zatmenia nám majú okrem iného priniesť do našich životov vhľady. Prostredníctvom vhľadov môžeme iniciovať procesy a rozlúčiť sa so starými zvykmi, myšlienkovými vzorcami, vecami, situáciami a ľuďmi. Ukončenia tiež prinášajú úľavu, aj keď sme na ne predtým neboli pripravení a žili sme v pozlátenej klietke našich ilúzií. Všetky linky, ktoré ti môžu byť akokoľvek nápomocné, máš pod videom. Zo srdca ti ďakujem za tvoje svetlo a odvahu žiť v tejto dobe. Nech ťa láska sprevádza. Sofia Fabiena.